Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta je Armén, pan Ašot Grigorian, a já ho teď volám přímo do vysílání. Haló, haló, slyšíme se? Ano, ano, pan Kapal, dobrý večer, počuvám. Pane Grigoriane, dobrý večer, já vás zdravím opět po čase na vlnách studia Beta Svobodného rádia a přeji vám, aby se vám dnešní pořad líbil. A jdeme rovnou k věci. U nás v mainstreamu jsme se dočetli, že se teďka zase dějí podivné věci v Arménii, že se tam opět něco děje v Náhorním Karabachu a přímo v Jerevanu, že tam docházelo k nějakým výbuchům, jsou tam mrtví a je tam pořád nepokoje. Mohli byste nám vysvětlit, co po té válce s Azerbajdžánem, kdy tam zásluhou ruské strany byl nastolen mír, tak teď se to tam znovu mele. Můžete vysvětlit, co se v Arménii děje? S radostí. Já sledujem 24 hodin, co se děje v Arménsku. Mám absolut hluboký vysvětlení, analýzu, informaci a velmi těším se, že mojim přátelům od Česko je to vážno počúvať. A ideme na to. Dobře. Víte, že pan Kapal, my už párkrát s vámi analyzovali, čo sa týka situáciu v Arménsku. Já vysvětlil, že tam v 2018 roku byla farebná revolucia, kterou robili Briti a USA, robili velmi pre nás prekvapivou cestou, protože ľud, celé světové arménstvo, viac ako 10 milionů žijí na světě a vyrývání v Arménsku. My nenávidili ten starý režim, kde dvakrát prezident falošnými cestami byl volený Serž Sarkisian a potom zmenil ústavu, konstituciu arménska, aby ještě jako premiér pokračoval. Ano, ano. Všetci byli proti něho a někdo nebyl za chlapom, který nič nerobil v životě. To byl nulový člověk. A jméno bylo Nikol Pašinian. Nikol Pašinian ďakovať farebné revoluci stal premiérom Arménska. Konstitúcia bola zmenená, bola už republikánska Arménska. Ja myslím, že teraz nikto nebude prekvapený, že bola taká revolúcia, pretože všade máme, bohužiaľ, aj Slovensko, nie? Igor Matovič ako stal? Alebo, no, takže len cez pomocu Západa pani Čaputová stala prezidentkou. Áno, áno. Bohužiaľ, situácia všade je tu istá, aj v Arménsku tiež. Takže stal premiérom a Arménsko začalo ísť dole vodou. Viete, že v 2020 roku, 27. septembra, Azerbajdžan napadnul na Arménsko, Arménsko absolútne nebol pripravený, ale potom my rozumeli, že to bolo špeciálne, to bola dohoda, to bola aj niekde s pomocou západných krajín. Veľmi dobre viete, že ni EU, ni Amerika, nikto, ni Britsko, nikto nevystupovali proti Azerbajdžana, že to je obrovská agresia. To je dvojné štandardy, tiež nikto nebude byť prekvapený teraz. Je to ako normálna vec, dvojné štandardy. Takže Azerbajdžan už 75% teritorii Arcachu, Nahorného Karabachu, zobral a už bol koniec Karabachu. Chvála Bohu, prezident Putin pozostavil, povedal svoje slovo a dohodli, že na to budú už pozostaviť a pokračovať vraj tak, ako bolo predtým. Ale vy veľmi dobre sledujete geopolitiky a viete, čo sa deje teraz v Európe. Táto válka Rusko-Ukrajina, ktorý začal 24. február, veľmi veľa dokázal celému svetu,
že už časť sveta nechce pokračovať tak, ako bola poslední 30 rokov po padu Sovjetské zväzy. To znamená, bol jeden polusný svet, kde Amerika sa svojím spojencom Britami riadili celý svet a nedovolili aj náhodov, aby niekto volil inú cestu. A tie, ktorí majú patriotizm, ale chcú žiť ináč, ich hneď povedali, že to je autokratný režim a to nemôže byť. Musí byť demokracia. Pravda, aká demokracia, my všetci veľmi, veľmi dobre rozumeli. Aj tedy, kedy bol napadnutý Irak, napadnutý Belgrad, Jugoslávia, Afganistán, Sýria. My veľmi dobre vedeli, čo to je demokracia v ponímanie našich západných partnerov. Takže v Arménsku bol taký divný režim a vojna, môžem povedať vám čestne, zničila nás. Aj psychologicky. My teraz máme čestne, ja vám poviem, všetci Arméni majú komplex, ktoré veľmi ťažko bude niekedy riešiť a mať takú normálnu už mozgovú situáciu. Teraz my všetci v takom tlake hľadáme riešenia. Krajina ide dole vodou. Azerbajdžan začal poslední mesiaci veľmi čakané pre nás útoky na hranici Arménska a začal silno tlačiť s Tureckou republikou, ktoré viete, že má prezidenta Erdogana, ktorý nepozerá na strašnú slabú ekonomickú situáciu Turecka, veľmi slabá ekonomická situácia Turecka. On cez svoju diplomáciu dosť veľa robil pre Turecko, čestne povieme, a teraz oni majú veľké pretenzie proti Arménska. A prečo proti Arménska a aké pretenzie? Alebo aké plány? Viete veľmi dobre, že Turecko je líder tureckého sveta a oni chce robiť veľký turán alebo neosmanskú impériu. Na to im veľmi vadí Arménsko, pretože cesta, ktorý musí spojiť Turecko a Azerbajdžan, stretná azijské krajiny, ide cez Arménska. Áno, áno, áno. Tu už máme problémov. Pretože ten juh, kde my máme hranicu s Iránom, Turci a Azerbajdžanci chcú, aby bola tam koridor, ktorý bude pod ich kontrolom. Proti toho prudko vystupuje Irán. Dokonca Irán hovorí, že ak Arménsko náhodou to bude dovoliť, my nebudeme to dovoliť. To je trošku divné, to čo hovorím, ale je fakt. Pre Irána to znamená, že bude stratiť hranicu s Arménskom, ktorým Irán má výnimočné vzťahy, a cez Arménsko Rusko. Takže pre Irána je to fatálna vec, pre Arménsko ešte viac. Takže v tom my máme obrovskú problému, že celý arménsky ľud je proti toho, ale Nikol Pašinian, ktorý, ja hovorím, cez farebnú revolúciu stal lídrom, je úplne nulový človek, on bez debatov dá súhlas, len aby stolička bol pod ním. Ale my všetci veľmi dobre vieme, že v našom regióne Južného Kavkazu konečné slovo má Rusko. A Rusko je jasné, že je absolút proti toho, aby bol taký koridor pod kontrolom Turkov a Azerbajdžanu, a absolút je proti toho, aby bolo také spojenie medzi Tureckou a Azerbajdžan, Stredná Ázia, pretože Rusi jasne, že majú obrovskú obavu od muslimského obyvateľstva, ktoré oni majú. Obrovské muslimské obyvateľstvo. Tam Tatarsko, Baškorstan, v Jakutii niečo a najviac môže byť Severný Kavkaz. Takže v takej situácii
Azerbajdžan a Turecko robí tak odzivnou politiku. Armeni myslí, že oni klamají Rusám. Po Rusku tradičně, historicky, v Južnom Kaukase byl velmi silně představený Prisko. Začátkem 20. století azerbajdžanská neft byl pod Britami. Vždy. Ano, ano, ano. No, a teraz, 20-25 rokov pred, British Petroleum 30-40 miliard dolar investoval v Azerbajdžane a panuje tam. Takže také situácii my máme obrovské napätie, že Rusi držajú nás, pretože naši záujmy je spoločne. Presne to, čo treba Arménom, treba tiež našemu severnému sosedu. A jasné, že 80% Arménov, alebo aj viac, 90% Arménov, má obrovskú sympatizáciu k Rusko. Ale ináč veľmi silne pracujú firmy západné ten organizácie, ktoré rozdávajú granty, a v Arménsku my im hovoríme grantajedy, táto grantajedy Armény, ktorí majú granty, pracujú pre nich. No, môžeme povedať, že je to vlastne zradie, ale oni ináč myslia. A existuje nieká vlna proti Rusov, tedy, kedy je to samovražda pre Arménov. To nemôže byť, ale máme. Teraz, v tej situácii, kedy je veľké napätie, kedy Rusi majú obrovskú problému, ktorú sami zobrali na sebe, riešiť, môžeme povedať, budúcnosť sveta s tým, že oni idú proti neoliberalizmu, proti globalizácii, a celý západný svet stal na nohy a pod riadením Washingtona a Londýna idú zničiť Moskvu. Také situácie, kedy ten front, ktorý majú v Ukrajine, ale to není válka medzi Ukrajinou a Ruskou, to je válka medzi Ruskou aj NATO už. Áno. Môžeme bez problém to tak evidovať, registrovať. A v tom času v regióne Južného Kaukazu, v Arménsku, idú nepokoji. Rozumiete, stále nám tlačia, my to veľmi hluboko cítime, že nám tlačia, aby bol druhý front. Kde Rusi budú už mať obrovské problémy. A v tom času, kedy na hranicách Arménska teraz je dosť nebezpečná situácia, my nevieme, čo bude konečno ten koridor južný. V tom času Azerbajdžan zobral pod svoju kontrolu náš existujúci koridor s Nahorným Karabachom. Takže to je druhá obrovská problema. Berzor alebo Lačín, ten lačínsky koridor, je teraz pod kontrolou Azerbajdžana. A v takom divnom situácii, kde silno vystupuje západný organizácie vnútri Arménska. Ešte jednu vec poviem. Kedy 24. začal vojna, denne 30-40 letadla z Ruska leteli do Arménska, 30-40 aj viac, a do 100 tisíc Rusov otvorili v arménskych bankách účty, otvorili firmy, kúpili domy a začali pracovať v Arménsku. 100 tisíc aj viac. 40 tisíc aj tiškari firmy. Rozumiete? Pre ekonomiku je to veľmi dobré. Ale páni, dámy a páni, tam časť bola ruská, ako povedať, rusofóby, povieme. Sami Rusy, opozičné, môžeme hovoriť. V Arménsku oni začali tiež hnutie proti Rusku. Demonstrácii pred ruským veľvyslanectvom a tak ďalej. Takže ja ešte krát hovorím, každý Armén rozumie, že naše spojenie s Ruskom
je fatálne strategické, bez toho nemôže byť, a je samo vražda i náhodou proti Rusov. A v tom času v Arménsku také mítingy začali. A konečno ja prišiel k odpovedzu na vašu otázku, pán redaktor, čo bolo v Jerevane. A Jerevane bol obrovský výbuch 3 dňa pred. Obrovský výbuch v trhovisko, ktoré všetci my vieme, veľmi, veľmi známa obrovská trhovisko. A v trhovisku bol sklad s ohnestroj. Neviem na češtine, ako to. Pyrotechnikou. Pyrotechnika hovoríte? No, tedy pyrotechnika, my tiež hovoríme. No, to sú ty rachejtle a podobne, áno. Áno, áno, pyrotechnika. Prvá reakcia bola, že oho, určite bola diversia. Druhá reakcia bola, že môže byť situácia, ktorú teraz žije Jerevan, Arménsko, je také nekontrolované, že môže byť aj, netreba bolo, aby bola diversia, a výbuch môže byť, také prirodzené bola, takže to bude za nejaký čas jasné. Čas bude dať odpoveď. Ale, pán redaktor, čo je úplne neuveriteľné, že táto antiruské sily začali kričať, že to Rusy robili. Nonsens! Absolut! Naopak, to je protiv Rusov taký chaos. Ale koľko chcete povedať, že nie je logika, ale aj takú vec pustili. Konečno na takom úrovni, že dnes váš mainstream, ja myslím, aj mainstream bude o tom rozprávať, uvidíme, ruské veľosťanstvo dal notu MZV Arménska, notu, to historicky prvýkrát, pán redaktor. Prvýkrát, že ruské veľosťanstvo dal notu, že čo sa deje, dajte ihneď kontrolu vláda. Že kto organizuje také veci a kto rozpráva proti Moskvy, proti Rusov, také blbosti. Ale prečo notu? A čo znamená? To znamená, že historicky prvýkrát Rusko povedal, že my veľmi dobre vieme, čo sa deje v Arménsku, a dajte pozor. Vec, ktoré ja, ako napríklad jeden takých najznámych, tak poviem, opozicionérov v Arménsku, ja ako prezident Fóra arménskych zväzov Európy veľmi silno vystupujem. A týždeň aspoň jedenkrát mám také vážne interviu cez populárne arménske telky, kde ja vysvetľujem všetkým našim Arménom, ako cestou treba teraz ísť. Pretože farebná revolúcia bola teraz, ešte krát revolúcia to vylúčená a moja teória je uradnická vláda, kde budú Armeni zvonku, ako ja, a Armeni zvnútri, ale super profesionáli. Profesionálna vláda. Dočasná vláda. To je moja teória. Teraz v tej situácii Arménsko rozdelená medzi malé časti, ktorý provládna, a obrovské časti, ktorý antivládna. To je jeden taký rozdiel. A druhý rozdiel, že veľmi silne pracujú, ešte krát opakujem, západné organizácie, ako všade, tak aj v Arménsku, určite aj Česko. A oni majú v hlave plán robiť taký chaos, aby bol druhý front. Strašne tlačia na to. A prezident Putin robí všetko, aby náhodou to nebolo. Nepozerá na to, že x 100 rokov, no 300, 400 rokov, Rusy a Turky strašne nepriateľi a nikdy nemôžu byť priateľom. Nepozerá na to. Rusko má výnimočné vzťahy teraz s Tureckom alebo Putin s Erdoganom. My veľmi dobre rozumieme, že Putin Erdogana nemôže dôverovať a Erdogan Putinu nemôže dôverovať.
Ale geopolitika teraz světová je taká, že aj pre Rusko to strašně vyhovuje. Aj pre Turecko. Nevím, počúvali alebo nie, pár dní pred už bola oficiálna informácia, že druhý S-400 Rusi idú predať Turkam. Áno, taký som sa to dovedel. No. A to veľmi nervózne je NATO a Západu strašne nervózne je. Ale ja musím povedať, že koľko ja nevážim Erdogana, pretože ja, viete, čo mám ten pamäť genocida a tak ďalej, ja nemôžem Turkam vážiť. Ale musím hovoriť, že dobre hrá on. On dosť dobre hrá. Mať takú slabú ekonomiku, takú strašnú krajinu, vnútri svojej krajiny on nemá veľkú podporu, ale v geopolitike on dosť silne hrá. Áno, to hraje. A je to hlavně proto, když to, jak jste se zmínil z té geopolitické situace, aspoň tak já to vidím, protože zaprvé Turecko je velmi silným hráčem na vojenském poli, jeho armáda v NATO je nejsilnější v Evropě. Ano. Nejsilnější v NATO je samozřejmě Spojené státy, ale ta tady není v Evropě tolik. Druhý je on. NATO on je druhý. V Evropě je číslo prvé. Máte absolutně pravdu. No. Další věc. On potřebuje, Erdogan, vyzískat právě kvůli tomu, co jste říkal, té ekonomické situaci, tak on potřebuje získat peníze. On do této doby za vlády Merkelové v Německu a v podstatě v Evropě tak Erdogan dostával velmi, velmi vysoké odstupné v miliardách eur za to, že sem nepouští migranty. S nástupcem... Do 5 miliard dostal, máte pravdu. Ano. Do 5 miliard, ano. Přesně tak. S nástupem Olafa Scholze se politika Německa trochu změnila a ty peníze, ono, co si budeme povídat, ono, ta Evropská unie už jich moc nemá, protože si bere další a další úvěry. Takže Erdogan musí hrát roli v podstatě takového jazyčku na vahách. Právě díky té své veliké armádě se o něj obě dvě strany musí přetahovat, jak tedy Ruská federace, tak i NATO a Spojené státy s Anglií. A snaží se ho přetáhnout na svoji stranu a toho on ekonomicky využívá z obou stran. No. Na druhou stranu měl jste naprostou pravdu, tak to vidím já, s tím, že Erdogan je ten, který chce prosadit ten kanál, aby tam měli přijít, aby přerušil v podstatě ten rusko-iránský kanál, protože Rusko má s Iránem taky nadstandardní stavy. Ano. Takže tady z té geopolitické situace a další velký hráč, já to říkám pořád, tam je britská tajná služba, vůbec britská diplomacie, která má tam v té oblasti už 150, možná 200 let velmi vysoké zájmy, stav se říkal British Petroleum. A ti potřebují Arménii dostat do područí těch turkistických Azerů, tedy těch, kteří poslouchají, kdo jim co řekne. Ale zeptám se vás, pane Grigoriane. Posledně, když jsme tady hovořili, tak akorát byly protesty proti Pašiňanovi. Ale jak je vidět, já jsem si myslel, že se Arméni zvednou a vypráskají toho člověka, ale on, aby je uklidnil, tak začal jednat docela vstřícně s Putinem, aby se znova teď obrátil proti němu. On už je jak korouhvička, která se obrací na všechny strany. Proč si to ti Arméni nechají líbit? Velmi dobrá otázka. Bohužel my všichni trošku zklamaní, pan Kapal, s tím, že velmi silné opoziční mítingy začaly v marci, apríli, velmi silné i skôr. A my velmi věřili, že tam ti lidery, kteří riadí, budou rozumět, jaké politické technologie treba používat, aby šli do konce.
Takže bod prvý, proč doteraz máme tato škaredého chalana a vlastozradce jako premiéra, můžem povedať, jedna příčina je tato, že bohužel, teraz my můžeme konstatovat, že lídery nebyli taky silní. Ale, pane redaktore, já povím, že existuje ještě jedna dost vážná vysvětlení, vážný bodík, který já musím těž představit, že kvůli toho, že Moskva mal svůj plán, aj mně hovorili, čestně já vám povím, od Kremlu, aj mně hovorili začátkom roka, aj předtím hovorili, že prosím vás, náhodou nič nerobíte, zatiaľ nepríde čas. Pretože ak teraz vy budete nepokoj a chaos robiť v Arménsku, určite Západ bude používať a bude Azerbajdžan napadnúť na Arménsko a bude druhý front. Druhý front pre Rusko je to smrť. Kvôli toho Putin trpí toho chalana, Pašiňana. Pravda, Pašiňan robí všetko, čo od Putina mu hovoria. Aj ne Putin, aj nejaký činovník, administrátor stačí, aby mu volal a povedal. Takže on absolút robí všetko, čo treba Moskve, ale on je veľmi nebezpečný, pretože on je dlhá ruka Západu. Putin to veľmi dobre vie. Moskva to veľmi dobre vie. Ale Moskva a pánovi Putinovi vyhovuje, aby ten chalan ešte bol premiérom, je to oveľa viac príjemne pre Rusko, ako robiť dočasná tam nejaká revolúcia, alebo neviem čo. Takže Pašinian má šťastie, že geopolitická situácia je taká, že Rusy nechcú teraz moc zmeniť. Ale to, že budú 100% zmeniť, my istí. A môže byť, ten čas bude aj v septembre, oktobre, už veľmi blízko. V tom smysle táto výbuch zatiaľ pravda je veľmi divný, a rôzne strany ináč interpretujú. Áno. No, ale môže byť aj, ja čestno, môže byť to aj, nebol diversia, môže byť to bola bezkontrolná teraz situácia Arménsko, príčina toho, že to stalo. Môže byť aj tak. Takže situácia v Arménsku a Južnom Kavkazu je pod kontrolom Rusko, ale nemôžeme povedať, že je to 100% istota, že tak, ako bolo doteraz do augusta, také pokračovanie bude do konca roka. My máme veľký strach, aby náhodou nebol to, od čoho my máme strach a obavu, že Pašinian má dohodu s Erdoganom a Alievom a niečo bude. Nedaj Bog. Nevylúčeno. Ale ináč, ak Rusi budú vyhrať válku v Ukrajine, i hneď pôjdu do Arménska. I hneď bude stabilnosť nás a bude nová vláda. To je 100%. To my všetci čakáme. Ano, prosím. Já jsem chtěl jenom potvrdit vaše vývody, aspoň já to taky tak vidím, když jsem dělal ty analýzy po znalosti té situace a zjištění faktů, že v podstatě už historie víme, že aby jeden stát bojoval na dvou frontách s poměrně silnějším a silným protivníkem, je sebevražda. A z tohoto důvodu je lepší působit diplomaticky na tom Jižním Kavkaze, než aby tam vznikl další válečný konflikt, do kterého není vyloučeno, že by se nezapojili další turkistické státy. Jasné. Konečně. To je 100% dobře hovoríte. No? Takže absolut. Proto oni se snaží to tam držet zatím jako status quo,
aby zkrátka nepřišli o ten vliv a zároveň tam nechtějí postupovat příliš razantně, aby nezapříčinili protiakci. Takže tam je, mně to připadá, že v Arménii a v Náhorním Karabachu a vůbec u toho Azerbajdžánu, takže tam je ticho před bouří. O, dobré hovorice. Přesně tak, ano. Přesně tak. A velmi dobré hovorice, že ak teraz povíme, že světová válka jde zatiaľ lokálnom trošku, ak bude druhý front, to už bude absolut už třetí světová vojna. V tom času vy všetci, my všetci takým strachom kontrolovali, čo sa deje medzi Čínou a USA. Totiž strašná nebezpečná bola a je, ešte není vyrešená. Není. Aj to bol by sama vražda pre Ameriky, pre Washingtona, teraz bojujú proti Rusku, otvorene bojujú. Môžeme povedať, že je vojna teraz medzi USA a Rusko, medzi NATO a Rusko a ešte USA a Čína. No toto bola sama vražda, jasné, že pre Washingtonu a doteraz ja nerozumiem, ako Biden takú hlúposť robil, pustil a ďakovať im, Rusi Činy stali ešte viac blízky, ktorý je proti záujmov Západa. Také takú chybu robili, ja to, nikto to nerozumie. Na čo počítajú, čo oni myslili. Čína je veľmi opatrená, my všetci veľmi dobre vieme. Veľmi, veľmi opatrená a nerychlá. Čína robí na desiatky rokov, nie na 2-3. Plánuje na desiatky rokov, áno, ale oni urychlili to, Washington. A ďakovať obrovskej chyby Washingtonu, teraz Moskva a Pekín majú dosť silné vzťahy, takže v tom smysle existuje niekoľko pramenov svetovej vojny. Ak Južný Kavkaz bude, nedaj Bog, náhodou pod vplyvom, veľmi dobre by hovorili, MI6, tam strašne silne pracuje britský. Aj CIA, aj šéf CIA 2 týždne pred bol v Jerevane. Rozumiete? Mm. Takže to v Južnom Kavkaze je strašne nebezpečno pre sveta, pre celého sveta. A teraz ten Tajvan, Čínska, alebo USA Čínska, táto možná vojna môže riešiť, bohužiaľ, budúcnosť ľudstva. To znamená, môže na Zeme Gule bude po jadernej války, ja neviem, 1 milión, pol milióna, 100 tisíc. Já jsem, pane Grigoriane, dneska četl, vyšlo to někde ve Spojených státech, na nějakých webech vojenských, že tam jakýsi generál, jehož jméno si nepamatuju, já si ty jména nepamatuju, bych si musel napsat, tak dělal analýzu, že kdyby vypukl jaderný válečný konflikt ve světě a je nepodstatné, jestli by to začalo mezi Ruskou federací a NATO a Spojenými státy, anebo Čínou, Spojenými státy, potažmo by se do toho zapojilo Rusko a NATO, takže by se zaprvé spotřebovalo 90% všech zásob jaderných zbraní a přímo zásluhou těch výbuchů jaderných bomb by zahynulo okolo 2 miliard až 3 miliard lidí. A následnou jadernou zimou, kdyby padal kyselý déšť, byla zima, neurodilo by se, protože by to bylo spálené všechno, takže sotva by přežila necelá miliarda lidí. A tu, když jsem si toto čet od toho amerického generála, tak mě, pane Grigoriane, okamžitě napadla čísla, která jsem četl taky na amerických webech, ale už před 9 lety, když jsem tam hledal informace o
působení nového světového řádu, kde se tam objevila, a bylo to potom řečeno i na Builder Group, bylo to řečeno i v Římském klubu, že oni usilují o takzvanou zlatou miliardu. A tento generál právě, že by tady zbyla ona miliarda lidí. Já se vás ptám, vy jako zkušený člověk, znalý geopolitické situace a zvyklostí, domníváte se, že by svět a lidi v něm dopustili, aby v podstatě většina z nás zemřela buď rovnou při výbuchu, anebo potom následnou hroznou smrtí hlady? Pozrice, pan Kapal, jasné, že soudný člověk, člověk, který má logiku, myslí, že to nemůže být, protože všetci rozumějí, že po takové válce může jich celá krajina zničena, rodina zničena, a nemáme šansu, aby zaručili, že okej, my budeme v tom miliarde, který bude prežít. No, to nikdo nemůže spustit, a znamená, že každý myslí, že neexistuje taká vojna jaderná a tak dále. Ale chcem jednu jednoduchou věc vám povedat. Ano? Teraz Ukrajina bombarduje Zaporožský jaderný elektráren. Ano. Je to největší v Evropě. 6 bloky má. Ano. Ak Rusy nebudou mať síly hranic, a pravda, Ukrajina bude bombardovat, to může být 10x horší jako Černobyl. Ano. Černobyl můžeme zapotnout. Černobyl jeden blok byl. Len jeden blok. Ano. Bod prvý 6 bloků má Zaporožské jaderné elektráren. 6 bloků má. Raz. A druhá najvážná věc. Najstrašná věc. Tam chrání urán použitý, a tam množstvo je obrovské. Teraz máme informaci, poslední týždně máme strašnou informaci, že Zelenský tedy hovoril, že my máme právo na špinavou jadernou bombu. My budeme to robiť, ale to neboli len slova. Vyjasnil, že ano, akurát tam oni mají tato. Teraz Západ velmi dobře věce, že nedovoluje, aj MAGATE nedovoluje, ten MAGATE to je na ruštině, ako je na češtině, já nevím, ten organizace, který kontroluje jaderný. Myslím, že to je MAE, no nějak. Je to organizace kontrolující jadernou energii, no. Přesně tak. Doteraz oni nejdu kontrolovat. Je to prvýkrát v historii, že máme takovou situaci, že treba rychlou kontrolu robiť, aj OSN. Pozerajú, nejdu. Otázka. Ako rozumieť? Prečo nejdete? Alebo prečo mainstream kričí, že Rusy bombardujú? No takú hlúposť. Rusy majú zaporožské elektrárne a bombardujú sami. No vynikajúce. To je geniálne, rozumiete? Ale my vieme, mainstream, kedy pustí sa na fake, tak to je jedno. Treba a idú. Teraz prečo? Prečo? Aha. Máme veľmi logičnú odpoveď máme. Pretože ak budú kontrolovať a budú vyjasniť, že pravda tam špinavú jadernú bombu chceli robiť pod riadením, jasné, že Washingtona a Londýna. Víte, čo? To bude koniec Bidena, pretože to pod kontrolu Bidena ide to všetko. A to bude, pravda, taký výbuch, že už nič nebude im pomáhať. Kvôli toho oni hľadajú cestu, aby náhodou celý svet nevedel o tom, že v Zaporožskom jadernom elektrárne existuje obrovské množstvo použitý urán, ktorý akurát pre špinavej jadernej bomby je veľmi nutné mať to. Takže v takej situácii teraz vaša otázka. A môže ľudstvo
pustiť, aby bola jaderná válka. Prosím vás, ak teraz, nedaj Bog, Rusi nie budú pekne chrániť, teraz Rusi dali všetci svoje možnosti tam S-400 a tak ďalej, aby náhodou nebol výbuch, ale ak bude výbuch, ten bláznivý drogista Zelenský bude dať začiatok jadernej vojny, všetci už pôjdu jeden proti druhého a už koniec. Rozumiete? Stačí, nedaj Bog, aby tam v Zaporožskom elektrárne bol jaderný výbuch. To bude koniec náš, pretože i hneď pôjde vojna a za krátky čas budeme jeden druhomu zničiť. Takže aj ten apokalypsis, ktorý hovorí Biblia, rozumiete, je veľmi to podobné dnešnej situácii. Ja, kedy mne hovoria, že čo myslím, bude teraz apokalypsis, alebo nebude, ja hovorím, nedaj Bog, môže teraz, ale skôr ja myslím, že ešte ľudstvo má toľko rozuma, toľko síly, možnosti, že bude pozostaviť, ale za 20-30 rokov alebo 40 rokov bude alebo nebude, ja myslím, bude. To znamená, ja neverím, že dlhé bude ten proces byť stabilný. Ja, bohužiaľ, myslím, že ľudstvo už veľmi, veľmi silne šel k svojmu koncu, pretože kedy teraz analyzujeme, čo robia krajiny, napríklad, pán rektátor, Fínsko, Švédsko, prečo oni vyhlásili, že idú do NATO? Oni boli absolút bezpečí. Rusi v živote nikdy nemysleli napadnúť na Fínsko. Fíni idú do NATO, aby boli v bezpečnosti, alebo naopak? Kde je logika? No, logika je, pane Grigoriane, podľa mýho názoru naprosto jasná. Musí se, vemte si, členové NATO, to znamená potenciální útočníci na Ruskou, na území Ruské federace, už jsou v celém Pobaltí, Lotyšsko, Estonsko, Litva. No. Teďka to bude tady ze západu a severozápadu, tedy Švédsko, Finsko. Oni tam vstupují nikoli pro vlastní bezpečnost, protože Rusko mělo do této doby nadstandardní vztahy s Finskem. Bravo. Dokonce jsem se dočetl, že tam ani neexistovaly v podstatě hraniční kontroly. Jo. A takže Finsko bylo pod tlakem Evropské komise a Evropské unie a proto vstoupilo do toho, nebo požádalo o vstup do toho NATO. A je to jenom obklíčování ruského území potenciálními útočníky. Tak to vidím já. Ale ještě se zeptám na jednu věc, pane Grigoriane. V podstatě dneska existuje Pax Americana. A je to dano tím, že teda ovládání světa Spojenými státy, je to dáno tím, že dolar je jediné uznané platidlo za rezervní měnu, to znamená, že se s ním smí platit ropa, nafta a tyhle ty strategické suroviny. Kvůli tomu skončil Kadáfi, že od toho chtěl odstoupit, kvůli tomu skončil Saddam Hussein, že od toho chtěl odstoupit. Kadáfi chtěl dělat africkou libru, Hussein chtěl dělat nějakou stříbrnou liru a oba dva skončili tak, jak skončili. Husajna popravili, Kadáfi ho zavraždili strašlivým způsobem tím, že mu vrazili nějaký meč konečníkem do těla a tak ho nechali zemřít. Bože můj. Strašný. A teď ale se objevil, pane Grigoriane, BRICS. A najednou je čím dál tím víc států. To BRICS znamenalo Brazílie, Rusko, Indie, Čína, South America, tedy Jižní Afrika, South of Africa, Jižní Afrika. Teďka se do toho hlásí další a další státy, Argentina, Irán, africké státy. Zeptám se vás, pokud se bude rozšiřovat volna
zlatem krytého rublu, nebo žianu, jak se točí, nebo jianu, jak chcete, tak nebude to konec onoho známého a dlouholetého Pax Americana a nadvlády Spojených států nad světem a nebude to zároveň začátek jejich rozpadu? Pan redaktore, jasné, že pad dolara znamená pad štátnosti Ameriky. Amerika cez svůj dolar, který bez kontrolu tlačil, koľko chcel, tato peniaze, on vládnul svět. Jasné, že teraz, ak už Rusi začali s Čínou rubli a juan, s Iránom už ide rubli. Ano. Ano, s Iránom už všetko to, čo dohodli, pokračují. Takže je to najveľká obava pre Washington, pretože ich moc a veľmoc, ktorý bol číslo prvá na svete a mali svoj poriadok, to všetko robili cez dolar. A ten takzvaný poriadok, čo znamená americký poriadok, to znamená, že exportujú demokraciu. No, demokracia v úvodzovkách soberme, pretože nemôže byť demokracia, kedy bombarduješ za to napríklad Jugosláviu. To proti Boha. Nehovoriac ešte to, čo teraz vy povedali, Libia, Kadhafi, no toto pre normálneho človeka je horor, čo robili. Irak a tak ďalej. Takže akurát pad dolara, to znamená pad Ameriky, to znamená nový svetový poriadok. A proti toho vystupujú všetci finansové skupiny, ktoré riadia to všetko. Áno, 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 banky a finanční skupiny. A finansové skupiny katastrofické, silné, majú trilióny a tak ďalej. A oni chceli, aby bol jedna systéma pod Washingtonom. Aby oni oficiálne už riadili celý svet. A oni nepočítali, že existuje také krajiny ako Rusko, Čína, teraz aj India, ten BRICS, ktorý by veľmi dobre spamätali. Takže už koniec s ten sen, ktorý oni mali, už koniec, BRICS ide hore, všetci začali rozumieť, že táto liberalizmus, alebo neoliberalizmus, áno, neoliberalizmus, je to strašná škaredá vec. A Sovietský zväz padal, pretože mal niekoľko vážne chyby. Teraz to isté chyby robí Washington. To isté chyby. Napríklad, že mainstream píše fake a nikto nie. Chvála Bohu, že existuje taký rádio ako Slobodné rádio. Aj Slovensko máme Infovojna. Chvála Bohu, ďakovať vám. Ľudí môžu počúvať aj iné menky. Iný názor. Chvála Bohu. Ale ten mainstream, to čo je v západe, moji deti žijú v Londýne. Ja viem, čo sa deje v Londýne. Počúvate, tam nemôžeš veriť. Všetko, čo BBC hovorí, pre nich je sveto. To väčšie ako podobne. Noviny Izvestia, novina Pravda, Komsomolská pravda, všetko, čo napísali, celý sovietský ľud musel to čítať a veriť. Počúvate, Sovietský zväz padal kvôli fejkovej situácii, teórii a tak ďalej. A teraz opakuje Západ a nerozumejú, ak on bude padnúť. Rozumiete? A v tom ja hovorím, ja veľmi rád, že existuje vaše Slobodné rádio a také máme všade, aj v Litve existuje tele, veľmi vážna telka, interpretácia sa volá, napríklad, ktoré robí vynikajúce interviu s rôznymi vážnymi. Napríklad, posledný krát bol pán Štefan Harabín na interviu a za 3 dňa YouTube toto vystupovanie zničil. No,
To je demokracie, pane Kavale. To je... Tak, pane Grigoriane, u mě byl minulý týden pan Harabin taky. Na, ano, byl tady, už tady byl několikáté. Na YouTube, to bylo taky a zatím to nikdo nezničil. Ale já nerozumím, jako to stalo. Tam vynikající byl interview Litva. Mě oni poprosili zo Slovenska, já povedal, je vynikající bombastický politik a ex-vicepremiér a tak dále, Štefan Harabin, a já dal jim dokopy, vynikající byla. Ale YouTube dal preč tato rovno. Takže v tom smysle nemůžu oni všetcích zavřít, zatýkat a nedat, aby aspoň na takom úrovni, jako vaše radio, aj jiné velmi vážné informačné prameny, aby nefungovali. To neexistuje. A já myslím, že lidi, kteří počívají mimo mainstreama jiný názor, oni velmi dobře rozumějí, co se děje. Mně velmi ľuto, že kvůli toho, že slovenská vláda alebo česká vláda je proamerická, česká vláda viac ako slovenská, ale teraz 4-5 ministry jsou také dlhé ruky od Ameriky a prezidentka, a teraz Rusi a proruské všetci krajiny hovoria, medzi nepriateľskými štátami máme aj Slovensko. Pane Bože, 80% Slovákov je normálny. Rusofóby, ja 10% poviem, maximum také medzi mládežou. Takže nemôžete povedať, že Slovensko je nepriateľná krajina. Ja veľmi silne vystupujem v tom, aby tiež český ľud, prosím pekne, ja počúvam vás, pán redaktor, a môžem hovoriť, ja mám taký pocit, že počúvam sebe. Presne to hovorí sa to, čo my myslíme. Áno? To znamená, objektívny názor, všetci my máme, a objektívny názor spojí nás. A nemá šansu ten neoliberálny svet, aby pokračovali cez fejkový svoj strašný, môžem povedať, to, čo oni rozširujú v Európe aj na svete, tá fejkové newsy, ktoré my počúvame, napríklad Rusi bombardujú zaporožské jaderné, no to máte rozum, alebo ten Buča. Bože, to čo, taká hamba. Vy myslíte, že za krátký čas potom celý svet nebude vidieť, že to vy tam krásne filmovali, strašne filmovali. A ako vy môžete taký fake news pustiť a myslíte, že okej, všetci budú veriť. Áno, nejaký čas, nejaká časť sveta bude veriť, okej. A ďalšie čo? Takže v tom smysle ja chcem veľmi ďakovať vám, že existujete a už ktorýkrát ja mám s vami spoluprácu a mám veľmi, veľmi dobrý pocit, že vy robíte veľkú vec, aby obyvateľstvo Česko aj iný názor počúval. A ja verím, že veľká časť, ktorí vás počúvajú, majú veľkú sympatiu ku vám. To neviem, ale vím, že nás poslouchá i hodně lidí ze Slovenska. A protože nám i píšou. A to jenom bych chtěl upozornit, proč ty fejky takhle dělají. No, protože ti Američani už se to vyzkoušeli, jak oblbili celý svět. Podívejte se jenom 9.11.2001. Tam byl žár od letadla, který proletělo, bylo to vidět na videích, proletělo těmi dvojčaty, i když jsou tam velmi silné železné traverzy a s neporušeným nosem se objevilo na druhé straně. Pak tam byl takový žár, že to rozstavilo ohnízdorné železné traverzy, že se ty dvojčata zhroutily. A včetně baráku číslo 7, který byl asi 450 metrů dál od těch dvojčat, kde údajně žádný letadlo nespadlo. Takže
a přesto se tam zachoval v plastovém obalu letecký průkaz z toho jednoho z atentátníků Aty. On se jmenuje Ata. No, a svět na to skočil. No. Tak proč by, ne, to, proč by nedělali takové fejky, jako že si Rusové bombardujou vlastní tam elektránu, kterou mají obsazenou? To je bomba. To je fantastika. No. Takže, pánové, dámy, pane Grigoriane, bude, blíží se nám 8. hodina, tak my si dáme 4 hodinky přestávku. Já vás teď vypnu, pustím 4 hodinky muziku a zase ve 8:45 vám zavolám na Skype a budeme pokračovat v povídání. A vy, vážení přátelé, můžete psát už o přestávce při hudbě na pana Grigoriana dotazy nebo připomínky na telefon 731 720 756 a o 8:45 můžete volat i přímo do vysílání. Ale pokud by ani otázky nebyly, my máme těch témat ještě moc, takže si budeme povídat i dále. Pane Grigoriane, budu se těšit ve 8:45 opět naslyšenou, ano? Děkujem pěkně, takže robíme pauzu teraz. Ano, 15 minut. Děkujem pěkně. Ano, ano, pane Kopale, děkujem. Je po přestávce a já volám pana Ašota Grigoriana. Tak vydržte chviličku. Haló, haló, slyšíme se? Ano, pane redaktore, počúvam vás. Tak ještě jednou přeji, pane Grigoriane, dobrý večer. A hned půjdeme na otázky. Vrátíme se teď k vám do Arménie. Chtěl jsem se zeptat na základě dotazu jednoho z posluchačů, co pak v Arménii není něco, jako je v Rusku státní duma, u nás parlament? Jak vypadá parlament v Arménii? Myslím, nemyslím složení, jména, takovýhle, ale jak se dívá na celou tu situaci s tím Pašuňanem? Pozice. Parlament je absolut podobný, jako má Slovensko, a vy trošku jináč máte, vy máte podobně ruské dumy, vy máte aj senát v parlamente. Arménsko má jednoduchý parlament jako Slováci. Parlament teraz od 2018 roku je najvážný orgán, predtím bolo prezidentská vládnutie Arménsko, takže prezident bol veľmi silný, potom bol premiér, ktorý v politike nič nerobil, premiér, pracoval len v ekonomike teraz, bola zmena, stala cirka podobná Slovenská parlamentská republika, prezident je ešte slabý ako slovenský prezident, úplne nula, tam žiadne povinnosti a nič nemá. A premiér má všetko. Takže v tom smysle je podobne a podobne je v tom, že premiér nevolí ľud, ako predtým prezident bol priamými voľbami, a premiéra vládna garnitura, ktoré, no koalícia, ktoré v parlamente máme, oni dajú svojho kandidáta na premiéra. Teraz v arménskom parlamente jedna strana, ktorá neexistuje dlhé, to špeciálne pre Nikola Pašiniana robili táto strana, je líder v parlamente a všetci najvážnejch stoličkách sedia členovia toj strany. Aj predseda parlamenta, to je tiež nulový človek. Do 18. roku nikto jeho meno nepoznal. Rozumiete? Aj prezident nulový. Takže bohužiaľ v parlamente existuje opozícia, ale veľmi, môžem povedať, slabá, nič nemôže robiť. Pretože oni majú viac stoličky, táto vládna koalícia, a bezproblémno robí všetko, čo treba Nikolu Pašinianovi.
taká situace v arménském parlamentě. Tak to je podobné, jako to máme u nás, protože v naší sněmovně je ta vládní pětikoalice, má 108 hlasů a normálně tu opozici válcuje s tím, že si vůbec nedodržuje ani demokratické zásady, žádné úzy a zvyklosti a dělají si úplně, co chtějí, protože akor teďka, když tady nastává ta potravinová a energetická krize. Zeptám se vás, pane Grigoriane, jak jsou na tom v Arménii s energiemi? My máme tady v České republice, my jsme jediný dva státy, které v Evropě vyvážejí elektřinu. To je Francie a ta má řadu jaderných elektráren a druhým státem jsme my. A přesto v České republice máme nejdražší ceny na světě elektřiny. Jak to vypadá? Ano, máme nejvyšší ceny na světě. Stát, který vyváží elektřinu. To dělá naše vláda. Pozice Arménsko má neobmedzené množstvo plyn od Ruska. A plynovod, který my máme, 25 rokov a viac 30, aj plne nepoužívame, pretože môže byť veľmi málo Evropčany vedia, že Arménsko má tiež plynovod od Iránu. To je veľmi riedkavá vec. Áno. A od 2000 rokov cirka ten plynovod existuje. A s Iránom my máme taký zvláštny režim. Čo sa týka Ruska, my máme výnimočnú cenu $160. Menej má len Bielorusko. Bielorusko má ešte menej, ale 160 tiež, viete, teraz cena plyna kde nachádza. Takže to je obrovská pomoc Arménsko, ten lacný plyn. A plus máme ešte od Iránu, ale tam nikto nemôže povedať, aká cena, pretože s Iránom naši vymyslili, Iránčani vymyslili skôr, veľmi zaujímavá vec. Irán predá plyn Turecka. Tam oni majú cenu, koľko viem, 200 alebo 220. Mm-hmm. Teraz Arménsko má od Rusov 160, takže 220 nepripadá do váhy, aby platil. Ale Irán má dohodu s Tureckom, že menej lacno nikoho nebude predať plyn. Kvôli toho Armeny majú od Iránu plyn, ale cena není zaevidovaná. Oni robia na ten plyn v elektrárny, ktoré 1200 MW máme vedľa Jerevanu, to cirka 40-50 km od Jerevanu, tam robia elektrinu a ide naspäť platba cez elektrinu. Kvôli toho netreba, aby bola zaregistrovaná cena. Teraz, to je jedna taká zaujímavá vec, zimná vec. A druhá, ešte druhá ja poviem, že jasno, že elektrina každá evropská krajina zimu má viac spotrebu ako letom, jasné že. Ale Irán rovno naopak. Irán od nás elektrina veľmi silne kupuje letom kvôli klimatizácii. Takže oni od nás obrovskú množstvo elektrinu kupujú letom a nie zima. Zimu menej je. Takže čo sa týka plyna máme dostatok. Teraz elektrina. Elektrina máme jaderné elektráren v časoveckej zväzi to robili dosť taký dobrý. A najlacná elektrina, jasné, že máme od jaderky. Plus máme dosť silné hydroenergetiku. Áno. Aj ja robil v Arménsku, aj v Karabache, ja robil tiež, moja firma Energy Consult, my robili elektrárny, niekoľko kusov hydroelektrárny, a turbíny odkiaľ kúpili, čo vy myslíte? Veľmi kvalitné a veľmi dobrá cena turbíny. Viete, odkiaľ kúpili? Ja by som si z Československa.
Česko. My kupili od ČKD Blansko, já kupil. Předtím byl firma Mavold, od nich já kupil. Takže velmi, velmi silná spolupráce s slovenskými a českými firmami. My to robili dost dlouhé roky. A v Karabache vynikající hydroelektráren, ČKD Blansko turbíny predal, dvě turbíny do Karabachu. Takže hydroenergetika máme dost rozvíjty a plus, jasně, že poslední, kolka, 15 rokov, můžem povedať, slunečné elektrárny. Arménsko má velmi silné slunce, jasně, že slunko je tam cez rok, nevím, obrovské množstvo dní. Takže, pravda, nemůžem hovorit, že slunečná energetika má tam nějaké velké procenty, ale příjemné, že máme rozvity. Nejsilnější je jaderka plus od plyna naší elektrárny, takže energetická situace v Arménsku je vynikající, jak budeme porovnat dnes s evropskými krajinami. Cirka takovou odpověď já mám. Ano, Evropa je na tom nejhůř. Další věc. Tady u nás, v Evropě a především v České republice, je to vůbec zajímavé. My tady máme tak povedenou vládu, že my, kteří jsme patřili do roku 90 k málo státům, které jsme byli soběstační ve výrobě potravin, bylo to asi 96%, přitom ti 4% to byly plodiny, které u nás nerostly. Ty se dovážely. Tak dneska my máme v podstatě okolo 30% a jsou tady tlaky na to, abychom to ještě snížili. Takže my jsme závislí na dovozu potravin z Evropy v podstatě těmi nadnárodními řetězci korporátními. Jak je na tom Arménie? Jo, ale lze nám nejvíce v Evropě a v Evropské unii, ale i v Evropě, tak nám nejvíce stoupají ceny potravin. Já jsem dneska četl zprávu, že od loňského roku vyrostla cena potravin v průměru o 36%. Bože. Jo, přičemž některé ty komodity míň, některé zase hodně. Jak jsou na tom lidé v Arménii, co se týče životní úrovně? Jaké jsou tam ceny potravin? Třeba v srovnání se Slovenskem. Pozrite. Armeny mají vynikající ovoci a zeleninu. Fantastickou. A exportujeme velmi silně do Ruska. Takže aj ovoce a zelenina. Armeny mají nejchutné, nejlepší marhula na světě. Pravda, věřte, mě taká marhula jako arménskou má. Я нигде не видел, а жаден армян нигде не видел. То есть бомбастиска, хутна, а така сладка, виникаюца марула. Ай, остатные овоцы, маме дост. А мы робим эти сухие овоцы, экспортуем велми сильно до Руска. Также в том, мы маме сильный экспорт. Але ясно же, čo sa týka pšenica, cukor a tak ďalej, my veľmi závislí. Existujú v Arménsku 2-3 importéry, ktoré to držávajú svoje ruky. Bohužiaľ, nemôžem povedať, že ceny na to sú veľmi dobré. Plyn ja povedal, máme najlepšiu cenu po Belorusku na svete. Ale bohužel, čo sa týka importu, tam už, ak budete počítať, že cesta do Arménska, tam niekoľko tisíc kilometrov a tak ďalej, takže no to už, ak budeme porovniať životný úroveň Arména a Slováka, Slovák má oveľa lepšie, jasné, že. Viete čo, Euroúnion má aj plusy, aj minusy. Slovensko, kedy šel do Euroúniona,
мав некий животний рівен, але коли того, що автомобілка словенська страшно виграв, ак ще до Унія. Я мислим, то вельми помагало, аби животний рівень шел горе. Правда, то це ж є медаля, яка має дві сторони. Не дай Бог, словенсько є так завісли від автомобілки, що а хто падне, я не бачу, що буде словенською економікою. Віце? Дякувати з того, що час Чесько-Словенсько Словенсько мав оброзки, тяжкий премісел, виникаючи, а й воєнський. Ано, вим. Дякувати з того, ано, ті автомобілки фантастично були розвиті словенськом. Я спам'ятам час, коли була соціалізм з Чесько-Словенсько, ми обдивували, який високий рівень має Чесько-Словенсько. Віце, не вим, причо Чеші і Словаці мислили, що вони не мають такий високий рівень. Вони порівняли з сусідним Ракуском або Німецьком. Але то була недобра інформація. Примісел Чесько-Словенсько мав абсолют спичковий. Дякувати того, а й зараз, я мислим, що вела віці маме словенську і чеську в високому рівні. Єдине зле є то, що маєте лі тен великі корпорації ви, які ай можу, розумієте, диктувати політику нашим країнам словенську і чеську, ай ак нагодов буду мати тяжкості і гнець, буду затворити словенську або чеську свої заводи і так далі. В тому смислі є вельми завислі словенська і чеська економіка від Запада. Але зацял увидимо, тато зима, ако будемо прожити. Словенську ма, я мислім, достаток пліна терас. Дякувати тен пліноводу братство, але чесно, я вім, що ма досить сильні проблеми. Я то вім, тому мой холдинг, я президент холдинга Еоазія Бізнес Файнанс Центр, вельми сильно співпрацює ай чешами, ай іними країнами, а ми в образе, що са діє зараз в енергетиці чесно. А і не країни, тен виходноєвропські країни. Богужал, ви ще не маєте вирішене проблему пліна на зиму. І вельми дуфам, що рішення знайдете, але віце, що Німецько ще горшим ставе. Так що в тому смислі Арменсько є уповне ідеальне. То знамена, ви сте říkal, що hodně експортує Арменія до Руської Федерації. To znamená, že Arménie nepřistoupila na ty americké vyhlášené sankce, na které doplácí především evropské státy Evropské unie a Češi, hodně Česká republika, snad nejvíc. Takže ano. Arménie k tomu nepřistoupila. Pan Agapale, nezabudněme, že Arménsko je člen Evrazijského svazu. Rusko, Bělorusko, Arménsko, Kazachstán, Kyrgyzstán. Ano. To je Евразийский звезд, а ясно же на нас абсолют закони ЕУ або Америки є фук. Ми не маємо жодної санкції, не маємо проти русов жодної санкції, але проти нас ніхто не має теж санкції. Але не шетко так гладко. Я уж в первій часті нашого розговору повідав, що 100 тисяч руси летіли до Арменська по февруару, а там фірми отворили. Наша економіка досить сильно помогла то шетко, але маємо тлак від Америки, це Арменський Центрбанк, аби наші банки були опатрені, коли руси на своїх контах
беру дост сильные пенязы от ай от Руска, ай от Западу. Наприклад, айтичкари, которые в Руску працювали, а руси мають страшно сильне в тон бренч, айтичкари летели до Армейска цирка 40 тисяч айтичкаров за один месяц, при то, що вони мали проблему достати пенязи от Запада. Кволі того, що Свіфт затворили, а кволі того, вони прийшли до Армейска, а без проблем там маю ай плат, ай свої гонорари, а так далі, безпроблемно маю це з армянські банки. Лен Америка зачав це звелиснайство толачити, що не може це так безпроблемно, дайте позор, а так далі. Правда, колко я в'єм, таке моц ліміти ще не мали. Також в тому смісле, маємо виникаючий режим, а й тоді, коли Іран мав страшні санкції, пане Капале, ми, армени, виникаючи працювали з Іраном. А й тоді не мав право Вашингтон нам нічого говорити, притому наша відповідь був вельми твердий, що маємо єдину отворену границю в Юге, то є Іран, маємо блоковану границю з Турецьким Азербайджаном, так же, як може це ви нам заказати співпрацю з Іраном? Без проблем армени працювали. Абсолютно. З Іраном тут ще в'яць терас русами. Так же в тому, хвалу Богу, зацял жодну проблему не маємо. Увидимо діалі, що буде. То знамена, що в Арменії ті ціни потравин так шілені не ростуть, як тоді у нас? Ціни потравин, віце що, ціни потравин є овіла низька, як у нас, в Чехословенську, але не забутніме, що ай плат є там низький. Тераз Словенську, наприклад, маю виникаюці плати. Чеші теж мислим. Тераз чистий плат 1000 євро, то й ніч при словенських офісних працівників. Наприклад, в Армейську офісний працівник, як має 500-600 євро, то є уж вельми добра. Також треба плат порівняти, а це ж ціни, тоді буде ясно, що в кожному випадку мій назор, що словенський рівень є досить високий, мислим. Чеську, теж мислим, я Чеську добре не познам ваш економічну ситуацію, але колко я вім, порівнятельне, то істе буде тако словенсько. Є то порівнятельне, ано, ано. Пане Кикоріане, посередньо ми се бавили, то було праві в té válce на Náhorním Karabachu a nakonec se tam tedy zaplať pámbu nastolil mír, nicméně Azerové si tam obsadili velkou část toho Karabachu a ty občany arménské, které nepovraždili, protože tam docházelo k opravdu velkému počtu vražd, tak vystěhovalo. Jak se tito lidé z toho vystěhování z toho Náhorního Karabachu, jak se začlenili do toho, řekněme, vnitroarménského života? A jak to vypadá s tím, s těmi, kteří tam odmítli odejít? Já jsem četl, že odmítli někteří, především starší lidi z toho Karabachu odejít. Nemáte informace, jak to s nima dopadlo? Pane Kapale, velmi vážnou otázku vydali. Já vám povím, že teraz my máme problémy, které aj nevieme vyriešiť. Pozrite, časť od Nahorného Karabachu zobrali Armeni z Arménska, pomohli a tiež štát prislúbil, že bude pomáhať, takže pristahovali do Arménska časť. Teraz druhá časť žije na pozemie, ktoré sa volá Nahorný Karabach, centrom Stepana Kert, ale existujú dediny, ktoré Azerbajdžan
tlačil toho Nikola Pašiniana, že to musíte dát nám, protože to byla naša, ale 9. novembra, kdy podpisana byla tato dohoda podřízení prezidenta Putina, tam nemoc jasno bylo sudba nějakých dědin, které teraz chcou Azerbajdžanci zobrať. To je jedna velká problema, že nevíme, jak vyřešit. No, no. Druhá problema. Někdo nečakal, že Nahorný Karabach, který tedy ďakovať Putina nechali jako nezávislé, někdo nečakal, že Azerbajdžan povie, že ale to všetko musí být vnútri Azerbajdžanu a žiadna autonomia. Áno. A žiadna autonomia. Teraz Armeni v Nahornom Karabache hovoria, že my už žili s Azerbajdžanom do 88. roku a my vieme, čo to znamená. To znamená, nemôžeš rozprávať na arméštine, nemôžeš mať svoj kostol a tak ďalej a tak ďalej. Takže bude stratiť identitu. Áno, áno. A teraz, my máme obrovský konflikt aj vnútri Arménsko s vládou, že vláda, ak vy neviete dohodnúť sa s Azerbajdžanom, a Pašinian nemôže dohodnúť sa s Alievom, a všetko, čo oni chcú, vy budete robiť, Arménsko nebude existovať. Karabach najprv, a ďalej Arménsko, pretože ak ja vám úplne otvoreno poviem, plán Azerbajdžana Turecko je zobrať aj Arménsko. Ak nebude pomoc z Moskvy, teraz my takom slabom úrovne a Azerbajdžan tak šel hore, predal plyn, predal naftu, kúpil zbraň. Turecko, ktoré vy sami hovorili, že číslo prvá Európe má armádu. Takže Arménsko, ktoré nemá normálnu vládu, stratil svoju bojovú schopnosť. Ano, silno stratil. Ako môže teraz protiv táto expansii tureckej, no Azerbajdžanci sami hovoria, že oni tiež Turky, bez Moskvy. Bohužiaľ neexistuje. A to, že aj Francúzsko nám prisľubuje Macron, aj Amerika Biden, fuk. Абсолютно нічого не роблять. Наопак, вони мають лен один план поживати армійську проти російського. Ну, який неколькократ я днеска повідав, є то самовражда. Ми не можемо таку вец доволити. Не екзистує. Але екзистують різні технології, політичні технології, а так далі, які вони поживають, а маємо ми проблеми. Dosť silné problémy máme. Takže nie ide len o tom, že Nahorný Karabach môže byť úplne stratený. Ešte ide o tom, že ak my teraz celé svetové Armeny nebudeme dať dokopy a v Arménsko takú vládu robiť, ktoré môže presne tak, ako Československo mal fantastický premysel v času socializmu, presne tak Arménsko mal bombastický premysel, kedy bol vnútri Sovietskej zväzy. Nezávislosť nemali my, ale ekonomická strašne silne boli, a čo sa týka premysla, bombastická bola. Teraz my musíme rýchlo vrátiť aspoň častočne to, čo bola, robiť silnú ekonomiku, veda my vždy mali veľmi silné, aby mohli spolu Rusami tam držať naše hranici. Aby ten nezávislosť takzvaný, ktorý my teraz máme, aspoň na takom úrovne, my mohli držať. Ale situácia je teraz veľmi nedobrá a pochybná, takže všetko závisí od geopolitickej hry, ktoré teraz svetové veľmoci robia. Aj pozícia Rusko
ako bude v Európe a tak ďalej, veľmi závisí sudba Arménskou a Arménov, prvá kresťanská krajina, ktorý veľmi hrdý je v tom a tak ďalej, ale realita je taká. Ak nebudeme my, svetoví Armeni, pekne spolupracovať s Arménami v Arménsko, ja budúcnosť vidím veľmi taký negatívny, tragický, môžem povedať. Ja nevylučujem, že ak trošku slabosť budeme my náhodou mať, tak druhá genocida môže byť. Takže to, čo ja hovorím, veľmi pesimistické veci hovorím, ale to existuje taká. Áno, ináč veľmi dúfame, že Rusko bude silne vyhrať v tom súboju, ktorý ide teraz proti Západa. Bude pokoj v Európe a tedy Armeni určite majú veľkú budúcnosť v Južnom Kaukase byť najvážnym partnerom Rusko, ale taký partner, ktorý nečaká, aby mu pomohli, ale aby aj on niečo robil. To znamená ekonomika, hospodárstvo, priemysel, ktorý my mali veľmi silné, dať na nohy a hotové. Nič viac nie treba. A to je možno, rozumiete? A za krátky čas. Za pár rokov možno tam veľké zmeny robiť. Takže ja za takú zmenu robím veľmi veľa teraz. A uvidíme, čo pre nás hotovil Boh. Pane Grigoriane, tady v České republice po tom převratu v 89. roce český stát a český občani přišli o všechny průmyslové, nebo o téměř všechny, protože jsou výjimky, průmyslové objekty, průmyslovou výrobu. Některé byly dokonce zastaveny. Vemte si jenom, že tady nedaleka od nás v Kladně existovala, já nevím, kolik desítek, možná stovky let, přes 100 let skvělá Poldi Kladno, která dělala podle toho, jak jsem se dočetl, druhou nejlepší legovanou ocel na světě. Aha. A ta byla určená k zániku, protože jsme konkurovali Západu. Takže spousta našich továren se zavřelo, spousta se jich prodalo a v podstatě my tady teď o nás rozhodujou ti zahraniční vlastníci, především korporátní. Jak to vypadá například v potravinách? My už tady máme téměř vymezeli krámky, obchůdky i na vesnicích, které by byly ryze české, protože nevydrželi tu cenovou konkurenci těch velkých řetězců. Jedině se tomu brání prodavačního podnikatele vietnamští, vietnamského národa, vietnamští, kteří ovšem jedou taky na korporátní bázi. Jo, to taky lidi tady málo vědí, že oni si říkají, tady je Vietnamec, ale oni nakupují právě, oni si vytvořili, což neuměli Češi, vytvořili si Vietnamci tady korporát, takže oni nakupují stejně jako řetězce s velkou objemovou marží. Jak to vypadá v Arménii? Taky vás tam v podstatě vykoupili nebo obsadili západní korporáce, co se týče průmyslu, nebo to ještě něco patří státu a lidem v Arménii? Pozrite, pan Kapal, velmi vážnou otázku vydali. Já žil v Slovensku a ja bol za to, aby Slovensko bol euroúňané. Kedy Česko, Slovensko, Polsko a Maďarsko šli do EU, ja videl obrovský skok slovenského priemyslu a tak ďalej hore a bol veľmi rád, že to stalo. Ale za krátky čas
Я шимал, же то, что сейчас вы говорите, пресне то, же великие корпорации зничили все, что мали словаци. No, 90% povieme, ak nie všetko. Aj ten Ricasci a tak ďalej, áno. A táto veľké automobilky tiež. Všetko, čo bolo Slovenska, dali preč. Chladničky, televízory, práčky a tak ďalej. Všetko dali preč. A musíš importovať to všetko od západných krajín. То, що автомобілки, а нічо, Samsung нічо робить ту, а так далі, великий мав розвій, то патрі їм. Так що Словенську має більше, як 100 мільярд рочний експорт, але скільки процентів того експорту має словенський розпочет, я не вім. Розумієте? Ак Словенську мав би 100 мільярд експорт, 5,5 мільйона, то був би один з найбагатих країн Європи. Але коли того, що це експорт патрі западним корпораціям, Словенська ма то, що ма. В тому плані Армянська трошки є інакше. Там великі інвестиції не прийшли, ми мислили, є то вельми зле, але дякувати того, що великі інвестиції не прийшли, армяни мають під контролем aj premysel, aj všetko ostatné, to, čo tam nemá taký vysoký roven, ale to, čo máme, aspoň je to v Arménska. Rozumiete? Teraz ja napríklad hovorím, ak my zoberieme vládu, budeme veľmi silno investovať. Ale ja potom hovorím ďalšie, že moja teória, aby neinvestovali korporácii. Áno, áno. A investovali bohaté Armeny, ktoré strašne veľa máme v Amerike, Európe a Európsko, veľmi veľa máme. Stačí, aby naši Armeny investovali do Arménska. Aj pre investora je to veľmi zaujímavá vec. Každý Armen má sen investovať v Arménsko. A ak budú Armeny investovať, to bude úplne iná káva, rozumiete? Nebude tak ako Česko alebo Slovensko, že medzi nami nezávislá Slovensko. Koľko percent je nezávislá Slovensko? Ja mám taký pocit, pán Kabal, že Česko-Slovensko v čas socializmu, ktorý bol pod Moskvou, mal viac nezávislosti ako teraz. No to je bez diskuze pravda, áno. No určite, rozumiete? Ale teraz Slovensko je nezávislá krajina. Aká nezávislá? Prezidentka má svoje slovo? Nula, nie? Nula. A premiéry hrajú pod Washingtonom. No isté, áno. Minister za tie veci Slovenska, ten Lajčák, ktorú ja aj dal proti Lajčaka trestné oznámenie. Kvôli toho, že Lajčak predal Azerbajdžanu slovenské dani a vampíry proti zákonne. Ale ja niečo robiť. On je pod americkými strechami, pod americkou pomocou a nič nemôžeš robiť proti takých ako Lajčak. Rozumiete? Áno. Takže no, takže taká závislá krajina je moja Slovensko, že človek niekedy už nevie, čo mysliť. Nulový nezávislosť mám. Nulový. My taky sme už úplne závislí. Máme tady, pane Grigorovi, telefonát. Dobrý večer, slyšíme sa. Skvělého hosta i pana Kapala. A chtěl som sa zeptat, jak to vidí Arméni, že tak podle, co jsem teďka z toho tisku a z těch webů vypozoval, že ten Alijev je celkem příznivý pro Arménie, ale on je pod tlakem toho Erdogana. Takže jsem chtěl zeptat, kdo má větší vliv, jestli se nechá ovlivnit tím Erdoganem, nebo ten Alijev má svůj názor, a že je, není pro bitvu, jako pro válku, ale ten Erdogan, že je pod tlakem toho Erdogana. Chtěl jsem chtěl zeptat, skvělý pořád, perfektní. Děkuji za všechno a mějte se krásně a budu poslouchat z telefonu. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak ano, to je dobrá, zajímavá otázka. Alijev, my jsme se o něm nezmiňovali.
Jak vy vidíte Alijeva a jeho roli? Pozrite, Alijev je viac anti-Armen, ako môžem povedať Erdogan. Hmm. Dokonca, ak Turky budú prijať arménsku genocidu, Armeni pripravení s nimi pokračovať normálno. Turky všetko, čo treba zobrať z Arménska, zobrali. 9 z 10 našej teritorie je Turecko teraz. Hmm. Ďalšie oni veľa závojmi nemajú už. Všetko, čo treba, robili. Ale veľký záujem má niečo od Arménsko krátnuť, nejaké teritórie, Alijev a Azerbajdžan. Čo sa týka spojenie Alijev a Erdogan, alebo Azerbajdžan a Turecko, je to najlepšie, čo môže byť. Veľké strategické partnery, alebo ešte viac poviem, Alijev hovorí, že my sme dve krajiny, ale jeden ľud, jeden národ. Áno, áno, Azerové sú turkický národ, áno. Áno, áno, oni toto veľmi oni vážia Turka a tak ďalej, a tak ďalej. V tom smysle my máme obrovskú smolu. Mm-hmm. Ak nebolo by naše spojenie s Rusami aj na bázise kresťanských hodnot, aj na bázise toho, že spoločná kultúra máme, evropskú, môžem hovoriť, ruská kultúra to je absolút evropská. Aj hudba, aj poézia, aj proza, aj všetko, maliarstvo. Presne tak, ako Armeni. Takže máme aj kultúrne fantastické sviazy a plus, ktorý je najrozhodujúci, máme spoločné záujmy. Arménsko a Rusko. Chválu Bohu, že ďakovať z toho nám dokonca teraz nie zničili naši turkomanské susedovia. Je to veľmi nebezpečno. Veľmi nebezpečno. Takže pán veľmi dobre hovorí, že Alijev a Erdogan treba ešte dať do váhy, ktoré je viac pre nás nebezpečný. Erdogan je nebezpečný kvôli toho, že chce veľký Turán. Áno, áno, Osmanskou říši, áno. Prekážku má, že medzi veľkým Turánom a Turecko je Arménsko, áno. Pani Bože. Áno. Áno. Alijev má úplne taký agresívny napady, že treba časť Arménska zobrať a spojiť sa s Turkami. Zobrať časť juhu Arménska, zobrať sa a spojiť sa s Turkami. Takže situácia pre Arménov je veľmi nebezpečná. Musíme obrovskú diplomáciu hrať, aby náš štát ešte fungovalo. Prvýkrát za táto 30 rokov ja mám strach, že my budeme štátnosť stratiť. Hmm. A tedy celé Arménsko môžeme stratiť. Je bohužiaľ situácia taká teraz. A ja nemyslím, že všetci Armeni to cítia a rozumejú. Zatiaľ všetci nemajú ten pocit. Ak budú mať, môže byť ešte lepšie my môžeme fungovať aj diplomáciu s Rusami, aj diplomácia s Francúzmi a Amerikou. Armeni veľmi, veľmi veria veľmi často Európu. EU aj Francúzam výnimočné vzťahy máme aj viac veria ako treba. Oni nikdy nás nepodržali. Bohužiaľ. Nikdy nás nepodržali. Čas genocida. Alebo teraz v 20. roku 27. september 44 dnevná ten vojna bola. Európa niečo robil pre nás? Nič. Nic. Absolut. No takhle, ona Panka, byla... Nič. Ona byla pod... Rozumíte? Ona byla pod diktátem Němců, že jo? Tak nemohla nic dělat. Já skoro povím, že Washington a svoji závojmi to, čo mají, oni hlavy mají len proti Rusov něco robiť a kašľali na to, že Armeni, prvá kresťanská krajina,
má muslimské sousedy v Turkov, může být absolutně zničený. Nikdo nemá na to zájem, rozumíte? Ano, protože... Já nechci jméno hovorit, ale dvakrát přes vojnu já volal viceprezident EU. Dvakrát. A povedal, pomožte. Prosím, a oni, o, my taky problémy teraz máme, Brexit, nevím čo, bože můj, Brexit je taká problema, že tato agresia proti Arménsku neotvorili ústa. Nikto nehovoril, že Azerbajdžan je agresor. A teraz vidíte Rusám, čo hovoria. Rusi agresory. Aké agresory? Počúvajte, že držávajú svojich ruskojazyčných v Ukrajine 8 rokov bombardovali Donetsk a Lugansk. Konečno Rusi začali ich držať. A oni sú agresory? A Azerbajdžan napadnul na Arménsko? Nie, nie agresor. No ano, je to podivné všechno, ano. No to ako môže byť? Bože. Prepáčte za emocii. Víte, na závěr, pane Grigoriane, kdysi už je mrtvý, naspíval jeden skvělej polskej zpěvák, jmenoval se Česlav Němen. Velmi dobře poznáme Česlava Němana. Tak, naspíval Šialený svět. Je to písnička 68. roku. Já jsem si nedávno pustil a říkal jsem si, že byla velmi pravdivá. Bohužel. Šílený svět. No, no, krásné, krásný záver, pan Kapal, krásný záver robili vy. A Česlava Němana zpamětali. Ano. No. Pane Grigorine, díky, že jste si na nás udělal čas, díky za krásný povídání. Po nějakém čase zase se ozvu, zavolám, abychom se dozvěděli, co nového se děje, nejenom na Náhorním Karabachu, ale vůbec i v tom Jerevanu a v celé Arménii a v celé té oblasti toho Karpatska. Takže díky moc a přeju vám, ať se vám daří a hodně zdraví hlavně. Ďakujem veľmi pekne. Nie Karpatska a Kavkazská. Karpatské vy máte, Karpaty. Ne, ja som říkal Kavkazská. Ale akurát, Kavkazská povedal, prebujte. Ale akurát ja chcel vám veľmi pekne ďakovať, pán Kapal, robíte obrovskú vec, že teraz sluchači, ktorí nám počúvali, aspoň budu mať trošku záujem ďalej kontrolovať, čo sa deje v Arménsku, aby kresťanská krajina nebola zničená Turkami. Veľmi, veľmi pekne vám ďakujem za taký fantastický záujemný rozhovor a nasledanou. Dobrou noc. Vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s Arménem Ašotem Grigorianem. Já se s vámi loučím, pustíme si teď něco ryze českého, a to Vlastu Buriana, trošičku veselější písničkou. No a zítra od 17. hodin se můžete dozvědět, jak to vlastně bylo s tou slavnou sametovou revolucí, protože to píše člověk, který u toho byl, Oskar Krejčí. No a od 19. hodin budeme s Michalem Semínem, jedním z organizátorů a moderátorů panelu, hodnotit čtvrtou akci Příčovy, vlastenské setkání v Příčovech. A nejenom o tom, budeme se bavit samozřejmě o všech záležitostech týkajících se České republiky. Ode mě je to všechno, já se s vámi loučím a přeji dobrou noc.